No môžeš zašúľať tabak do Tesco papierika. Do pokladničného bloku. V Tesku v trafike predávajú aj zošity. Víš, sa ako píšku na vlak. Alebo vo vlaku. Kurva. Ale chytí. Pomaličky preťahujú plachty. No, a vyťahni si bloček z Teska. Ukáž mi cigaretu. Aj s nápisom. Počkaj. Mestská časť Ružinov, Bratislava, Senec 2. Vo veľkom Tesku zošity tlačíš. A das ist keine Ahnung. Na, toč ma. Ale sa nechytaj displeja. Ako, sladky budú. Sotky. To budem nosiť tlačiarne so sebou, takéto pekne, onej, tankok, gumy, fajčiť. Radšej si rozjebem za odbor púcami, ako byť na práške. Či ako? Tu mám tlačiarničku a to je viac zásobníku od čárku. Tu však koľko teraz z Teska z trafiky do piči. No a robiť oné reklamu na Tesco. Tu máte Tesco v Tesku. Aj to bakervíku. Aj s dutinkami 17 mm a 9 mm papieriku. Vy chcete cvičiť starých hadov, čo si nevedia poradiť so životom, čo sme kokoti na endu, či si ten ťaháme za lúku. Fajč a zabalovať polož. Lebo sa ti fajčí tabak, či na piču. Dobre. No. Tak to je dobré potom. Mám si natočiť onej bordelové upenie alebo Belgicku do piči v Bruseli. Kokoti tlačiť do hlavy Mikulášov na satelit vypnutý. Alebo internetovú linku. Alebo kabeláž v tanku do piči. V tanku pod kapotou. Ešte vám aj priblížim azbuku, aby ste vedeli smatriť azbuku a prepínať vám kábliky. Takto sa robí s vysielačkami do piči. Takto, ako nič. Pojebem ti M na druhu a takto sa hladí do lampičky. Lampičkami do kokotnej dierky, do kábla. Tu mám oné staré migy natáčať, ako ti stíhačka, či stíhačka nestíha. Stíhačka si a to je mierka 1,72, toto je 1:48 od Revelu model. Na plátne, na podvozku, na nohách si stojí. Takto sa tam radar strčí. Cez nos. Tu je tornádo. Aj brzdy vyklopí ako nič, ako pety. Na pedál. A ja vás jebem. Keď si takto nevie rady dať so životom, tak není o čom, idem s močom. Čaute.